Štvorzónová klimatizácia je super, je to vo vyšších výbavách. Pasažieri vzadu si môžu úplne podľa seba nastavovať, ako chcú mať kúrenie, fúkanie, teplotu. Trošku to je také rizikové pri malých deťoch, kde sa môže stať, že si nastavia klimatizáciu na veľmi nízku teplotu. A samozrejme, že nepotrebujeme riskovať, že nám z toho môžu ochoreť. To znamená, že ja to tu predovšetko ovládam, synchronizujem si to. Keď vidím, že klimatizácia je nastavená rôzne, je tu taká finta a v podstate takýmto štipnutím si synchronizujem klimatizáciu v celom aute. Môžem ja nastaviť klimatizáciu vzadu, akú chcem, aby mali deti. Môžem si samozrejme aj meniť vizuál tohoto počítača, ktoré tam potrebujú mať ikony, tie si tam vlastne prispôsobím. A čo je super, tak je to nezávislé kúrenie, ktoré si vlastne viete nastaviť dokonca aj tak, že na nejaké fixné dni a fixné časy, predtým ako pôjdete do práce, aby si do studeného auta nenasadali, tak si pripravíte nezávislé kúrenie, ktoré si môžete prípadne aj zapnúť kľúčikom z okna na diaľku, keď ste doma.